Je 30 stupňov a ja bežím 85 km. Dochádza mi voda, tak 300 stupňov a všetko ma bolí. Sadol som si, skoro som sa zgrcal. Rest. Počujem v lese kroky. Fakt som zacítil, že sa tam položím. Boris! Hej! Neviem, či sa mám radšej vygrcať. Sme v top 15. Stratil som čiapku. Naložený vianočné číslo. Všetko najlepšie. Rozcvička. Hodinky mi dnes vraveli, že mám ísť na dlhší beh. Dobre. Ej, 4, 3, 2, 1. Teraz klasiám. Kilometr 0. 1 kilometr. Maratón má 42 km. Vzdialenosť väčšia ako 42 sa nazýva ultramaratón a 2x42 km sa nazýva východniarska. Prvá hodina, 6 km, horia mi lítka, stále hore. Spadol som z kameňa tak, že článok bol takto, ešte žije. 10 km, šprinty dole kopcom, 3-krát som si skoro vytkol článok, asi 10-krát som si buchol hlavu do stromu. Klasicky som musel odbočiť za chvíľu pri prvej stanici. Ideme žrať. Dvanásť za mnou. Idem z prvej občerstvačky, 18 do ďalšej. Trošku som si rozrezal rameno. Prvý vraj odišiel tak pol hodinu predo mnou. To je celkom dobre. Teraz som tak v top 25, dúfam. Nejde o medailu, ide o to, aby som sa na konci cítil, že som spravil všetko. Nenechávame nič na stole, ani chleby z nutelou. Ešte sa ideme aj kúpať. Dnes nebudem posledný, verte. Veriteľné. Hore dole. 3 hodiny, 19 km. A som už blízko Turecka. A je tak 300 stupňov, 30. Tak je teplo. Dochádza mi voda. A ešte 8 km do stanice. Snažím sa 6 km za hodinu. Hore chodím rýchlo, dole šprintujem. Zatiaľ to vychádza. Kým mám ešte členky. Pekné. Nechcem tu byť. Všetko mám bolí. Som unavený, je horúco. Preto to stojí za to. Čo iné by som robil? Bol by som doma, pozeral by som nejaké video niekoho, kto niečo robí a ďalší bezvýznamný deň mi prešiel. Všetko, čo stojí za to, má svoju cenu. Oddychujeme. Toto tu je neľudské. Padávam, sadol som si, skoro som sa zgrcal. Rest. Minúta. Fakt som zacítil, že sa tam položím a mám asi 150 ml joinťáku na 4,5 km. Nebol som jediný, čo mal problémy. Keď som prišiel na druhú stanicu, organizátorovi zazvonil mobil a počul som, ako to niekto vzdal. A asi spravil dobre, lebo toto, čo nasledovalo... 33, tesne pred infarktom, kopce, održal som kilomelónov, nič ma neboli a odpadávam pomaly, takže musím tu vyrovnať tlak. Už by trebalo ísť. Najbližšie 8 km je najhorší kopec a potom už dole, čiže misia prežiť. Už sa nevyjadrujem. 35, asi 600 výškových metrov za hodinu. Čas si dať all round a tu už asi ostane môžeť. Raz si hore, raz si dole. Sme v top 15, tak ešte sa tam udržať 50 km.
Už lezeme asi 2 hodiny v kuse. Rýchla lotéria. Typujte, koľko nechtov mi na konci odpadne. Celý čas ma hrozne pichá v boku a neviem sa toho zbaviť, ale už to je zlé. Stále keď začnem behať, tak zomieram. Asi 2 km do občerstvovačky a musím to vyriešiť. Chádzame do môjho domovského prostredia, asi 15 km od domu. Tu trénujem, bol som tu asi minulý týždeň. Čo to znamená? Neviem, asi nič. Trošku zasolaný, keby potrebujete niečo posoliť. Toto je zatiaľ najteplejšie, čo som zažil na ultramaratóne. Čím ťažšie, tým lepšie. Ináč by to asi bola nuda. Neodbočil som, takže 500 metrov hore kopcom naspäť, takže by nebolo málo. Dobre, že mám hodinky za 4 kg, ono by som sa ani mohol aj pozerať. Švédske stolny. Dobre, zregenerovaný 40 km, konečne dole kopcom a zatiaľ tu som už doma. Tu som behal presne pred týždňom. Prvýkrát som niekde, kde to poznám. Prvýkrát mám normálne topánky. Som v top 20. Pred týždňom som tu našiel medvedie pozostatky. To je asi dobrá správa. A tu sú pekné lesy. Prvý maratón za mnou. Už len jeden. Nebolia ma nohy, brucho už je v pohode, ale to teplo ma ničí. Pekne klesáme dole, aby sme potom mohli ísť zase hore. Na 4. stanici som už aj nič nedol. Už ma napína. Dal som si Monster a ideme. Kopce a slnko zo mňa dostávajú veľa. Musel som sa zastaviť. Neviem, či sa mám radšej vygrcať, alebo sa tomu snažiť predísť. Lezú tu po mne mravce, dosť veľké, červené. Ale potrebujem chytiť druhý dých. Predstav si toto. Si na pokraji odpadnutia, chceš vrácať, nechceš ani nič jesť a ešte musíš prejsť 40 km. Teraz otvor oči a toto som teraz ja. Vyšľapal som 153. kopec, konečne prišiel čas zase behať. Prekračoval som toto tu a zrazu najhorší krč môjho života do zadného stehna. Snažil som sa toho vyrovnať, zrazu krč do ryti. Z toho musím dostať. Poď musíš vydržať. Všetko zlé raz skončí. Možno to bude až v cieli, pri najhoršom. Mám čas do zajtra do 7. Možno príde skôr. Keď prestaneš, tak to nezistíš. Checkpoint. Každú noc chodím spať o 9. Včera si už o 8. ľahnem do postele. Do polnoci som nevedel zaspať, čiže som mal dnes 6 hodín spánku. Teraz začínam pociťovať. Verím, že to obžije. Som stále asi 20. a musím sa do toho dostať. Išlo mi to dobre a ešte to pôjde. Títo sráčine ma nechajú na pokoji, lebo ich tu rozsekám. Teraz dole kopcom na najbližšej stanici, ktorá je pri mojom dome, sú cestoviny. Takže sa nažerem jak pes. Dobre, už idem. Keď sa stade postavím, asi dostanem krč do všetkého. Treba kilometre. Práva, ľava, práva, ľava, práva, ľava. Som v tom zatiaľ. Zabehol si 50 km, Boris. Tak nezabehneš ešte 30 do Riči. Do kopcov sa mi zvyšuje tep. Z toho mi je potom na odpadnutie. Čiže plán kopce, chodím, dolu kopcom, šprint. Šprint podľa možností. Tu behám tak 2-krát do týždňa. Vítajme doma. Keď toto pozeráš, malá rada 18-ročného chlapca, skús niečo ťažké. Niečo, čo nevieš, či vieš spraviť. Tak zistíš, kto si a čo v sebe máš. Lebo jak to vážne zistíš, keď sa nikdy nepokúsiš trošku viac. Raz každý zomrie, nechcem vedieť, koľko ľudí leží na cintoríne s tým, že nikdy nezistili, čo boli schopní. Ja už viem, čo ma čaká na konci tohto. Začnem sa triasť, bude mi zima, budem zomierať, dostanem krče všade, 3 dní ma bude bolieť každý krok, možno mi odpadnú nechty, možno bude tiesť krv, ale to je najlepší pocit, aký v mojom živote je. Ľudia v mojom veku, ja hovorím, že musíš zbehať ultramaratón, ale správ a niečo ťažké. To ti dá sebavedomie, že vieš, čo dokážeš. Je na tebe, či chceš žiť ako normálny človek, či nechceš viac. A väčšinou to je z toho, aký kruh ľudí okolo seba máš, tak robíš to, čo robia ľudia okolo, ale vieš byť aj sám. Kto je tu so mnou? Nikto ma tu nezavolal, že no poď behať.
85 km, musíš to chcieť ty. Nebudem klamať, trebalo by mi vykonať veľkú potrebu, ale úprimne neviem ako. Keď si čupnem, tak začnú krče všade. Teraz som reálne asi kilometr od domu, pekný pocit, že by som si mohol ľaškať, oddychnúť, napapať sa. To príde, až keď prejdem tou posratou bránou na konci. O 30 km. Mám 200 metrov od občerstvovačky, som tu o pol hodinu neskôr, ako som chcel, ale mám aj o 2 km viac, ako som chcel, kvôli mojej presnej navigácii, zatiaľ v pohode. 60 km, pol 9, ideme do tmy. Až stojí 27. To sa bojí, nechodí do lesa. Sám v noci, v lese, neviem, dlho som už nevidel iného pretekára, dosť dlho. Ale cestovým studeňakom, studená sprcha mi vrátilo super schopnosti. Idem a zrazu počujem v lese kroky. Chodilo to po špihov určite. Asi by som sa odtiaľ mal dostať. Začal som kričať svoje meno, čo musím robiť asi častejšie, nech o mne vedia miestni. Dúfal som, že to je nejaký bežec, ale nevidel som lampu. Možno srnka, možno nie. Asi to nechcem vedieť. Každopádne sa cítim, aké by som teraz začal behať. Uvidíme, či mi to vydrží ešte 25 km. Bomba. Stratil som čiapku, lebo som ju mal napichnutú na tomto. Neviem, kde je, takže idem dozadu. Super. Jak si zlepšiť tempo. Riči. Oddychovať nemôžeme bez tohto. Tak dávam si ju na hlavu. Riči. Boris! Hej! Dobre. Zrazu som vyšiel pri tomto. Tu som behal asi pred 3 mesiacmi svoje druhé preteky 10 km. Presne po týchto značkách. Neviem, jak som tu dostal. Mám 68 km a ešte tak cca 20. Je o pol 10. A predo mnou posledné náročné stúpanie snáď. Potom šprintujem a idem spať. Som tu 13 hodín, 70 km. Lozím tu hore a hore. Za chvíľu žádlo, za chvíľu posledná občerstvovačka a ideme do cieľa. Odišiel som z poslednej občerstvovačky, bola skôr jak mala byť, takže teraz bude cieľ ďalej. Vraj 15 km a 400 výškových metrov. Teraz nemám čo strátiť, netreba sa mi šetriť, idem vypustiť palivo. Som asi 21. Neskutočné, to zatiaľ najlepší beh. Nejde do mňa už jedlo, aj keď by som mal jesť, nemám na nič chuť, ale by som si niečo, asi nejaký steak. Uvidíme, či vyhrám steak. Posledných 10. Na poslednej stranici mi vrali, že ešte 300 metrov stúpania na záver. Ďakujeme. Všetko najlepšie. 24. 24.12. Ďakujeme. Je polnoc. Ten koniec je vždy najhorší. Proste vieš, že už ťa čaká oddych, ale vidíš, koľko musíš ešte prejsť. Nič nevidím, lebo si svietím do ksichtu, takže musíš ísť len kilometr za kilometrom postupne, pokúsiť sa nezblázniť sa. 6 do konca, nebudem klamať, stále keď som pri konci v niečom takomto, dostanem občas slzy do očí, ale úplne nekontrolovane. Proste len z pocitu, že viem, že som niečo spravil. Po stovke pred mesiacom, kde som bol posledný, som si dosral koleno, ľudia mi vraveli, že to mám nechať a podobne. Už sa mi to začalo dostávať tiež do hlavy, čo keď toto a čo keď toto. Teraz som tu, pozdravujem. Ľudia mi píšu, že to, čo robím, je úžasné a áno je. Ale nie je to nemožné. Nikdy som nebol bežec, nemal som talent na žiadny šport a ani nemám. A napriek tomu som sa po pol roku tréningu a sústredenia dokázal dostať tu. Možno nebudeš najlepší, ale keď do niečoho dáš čas, vieš byť minimálne lepší, ako si bol. 4 km pred koncom a ešte musím liesť na hrad. Toto je spravené na to, aby mi to zdrtilo dušu. Ja som si myslel, že posledné kilometre zbehnem dole a mám hotovo. Nevidíte to, ale tu je že takýto kopec. Prisahám. Tým istým pekným behateľným kopcom som išiel aj dole. 21 minút, 1 kilometr. Ideálne nakoniec. Som rád. Na čas je to ukončiť. Už to je tu. Dobrý večer.
Ja už viem, čo ma čaká na konci tohto. Začnem sa triasť, bude mi zima, budem zomierať, dostanem krče všade, 3 dní ma bude bolieť každý krok, možno mi odpadnú nechty, možno bude tiesť krv, ale to je najlepší pocit, aký v mojom živote je. Nie je to o tom, čo si spravil pred mesiacom alebo včera. Ide o to, čo spravíš dnes.